Predchádzame vypuknutiu a obmedzujeme šírenie chorôb, ktoré ohrozujú zdravie zvierat a ľudí v prepojenom svete. Veterinári sú tu na stopnutie chorôb a aby sa zabránilo najhorším. Pripravenosťou, skorým odhalením a za pomoci skorého diagnostikovania choroby. Zdieľaním údajov, použitím výstrahných systémov a prijímaním rýchlych rozhodnutí. Veterinári sú tu na stopnutie ďalších strát. Na riadenie vzniknutých kríz a na zabránenie ich opätovného vzniku v budúcnosti. Veterinári sú viac ako zvierací doktori. V ambulancii, na statku, vo verejnej službe počas potravinového reťazca. Veterinári prispievajú k ochrane zdravia ľudí. Kdekoľvek ste, veterinári sú súčasťou vášho života.